Slováci stále pomerne málo využívajú záved či zúženie, prípadne zrušenie bezpodielového spoluvlastníctva manželov, hoci im to v prípade rozvodu alebo dedenia môže pomôcť vyhnúť sa siahodlým súdnym sporom. Viac o tejto téme si povieme s naším hosťom, expertom na rodinné podnikanie Michalom Šubínom. Vítajte v náš štúdiu. Dobrý deň, prajem. Pomerne zložitá téma. Povedzme si na úvod, aké možnosti vlastne majú podľa našej legislatívy Slováci k dispozícii, ak zomrie napríklad zakladateľ rodinného podniku? Ja by som sa dovolil ešte vrátil alebo povedal jednu vec, že prečo to je také aktuálne, prečo teda sa tomu je potrebné venovať na takej ako celkovej báze. A Slovensko vlastne prežíva prvýkrát medzigeneračný prechod. Ľudia, ktorí začali podnikať v 90. rokoch, tak dnes vlastne odovzdávajú svoje podniky budúcim generáciám. No a samozrejme na túto otázku ako narážajú. Toto je ako zásadná záležitosť, ktorá sa netýka len nich, ale týka sa aj vlastne tých detí, ktoré po nich prídu. No a aké majú možnosti? Veľmi limitované. Vychádza to z toho, že používame legislatívu, ktorá je zo 60. rokov minulého storočia, kedy naozaj s rodinným podnikaním nikto nepočítal. A v podstate reálne majú k dispozícii, čo sa týka plánovania, nejaký záved a majú samozrejme otázku bezpodielového spoluvlastníctva manželov, či už nejaké obmedzenie alebo zúženie. Čo im to môže priniesť? Základná vec, ktorá im môže priniesť, je to, že vedia trošku plánovať. Ak chcú, tak majú nejaký nástroj, ako plánovať tieto kroky do budúcnosti. A ten problém je v tom, že rodinné podnikanie na Slovensku je kľúčový segment, o ktorom sa moc nehovorí, ale je to kľúčový segment podnikania a základnou úlohou všetkých tých rodín je zachovať majetok v celku, pretože potom to stráca zmysel a tento podnikanie sa v konečnom dôsledku rozpadne. A toto je o plánovaní. Keď sa teda na to pozrieme z tej praktickej stránky, v čom nám môže pomôcť záved alebo bezpodielové spoluvlastníctvo? Záved je vlastne príprava rodiča na odchod z tohto sveta, kde vlastne vie definovať aspoň nejaké základné pravidlá toho, čo po ňom zostane, akým spôsobom sa rozdelí. Samozrejme, aby to nebolo úplne jednoduché, my sme pomerne zviazaní tým zákonom, o ktorom som hovoril. Takže povedzme, máte deti, ktoré nemôžete opomenúť, ale minimálne viete nastaviť nejaké základné pravidlá a minimálne viete, pokiaľ to odkomunikujete, viete urýchliť celý ten proces dedičstva. A toto je veľmi dôležité. Dedičstvo je veľmi, hoci to nezdá, ale je to vlastne veľmi veľký zásah do života toho rodinného podniku. A keď ho plánujete, viete ho mať trošku pod kontrolou. Čo sa týka BSM, to je iná téma, pretože BSM je vlastne rieši vzťah medzi manželmi a tá je skôr otázka téma do budúcnosti, vlastne do tej generácie, ktorá príde po tých zakladateľoch, po tých rodičoch. A tam je veľmi dobré, aby si diskutovali budúci partneri ten svoj vzťah, tomu, nielen voči sebe, ale voči tomu majetku, ktorý s jedným alebo s tým druhým partnerom do toho manželstva príde. Ak ste spomínali tieto dva inštitúty, ako je to u nás na Slovensku? Udomácnili sa, alebo je to stále ešte pre mnohých Slovákov novum? Ako to vyzerá? Je to novum. Je to novum a to novum je vlastne dané tým, že je to prvý prechod. Pretože proste tu chýba tá tradícia, ktorá v západných krajinách, ktoré teda nemali ako problém s komunistami, tak tam nie je. Hej? Tam proste oni vedia, že toto nás jedného dňa čaká, že si to proste prediskutujeme, naplánujeme a majú tých inštitútov viac. Ale u nás je to naozaj je to nová téma a veľa ľudí sa tomu bráni a pritom to nie je zložité, musím povedať. Z vašich skúseností majú majitelia firiem ošetrené, čo bude s ich firmou po ich smrti? Nie. Žiaľ Bohu, venujeme sa tejto téme 10 rokov. Až keď sme otvorili tú tému naozaj, tak to ľudia ani nepripúšťali vlastne to, že by... Oni mali toľko práce v tom podnikaní, že vlastne si nepripúšťal to, že by odišiel. COVID to zmenil, určite, pretože proste ten náraz úmrtnosti a tak ďalej. Aj tá schopnosť neovládať tú spoločnosť to zmenilo. Takže tam naozaj sa začalo o tom uvažovať. Ale zatiaľ, ako je to významná minorita ľudí, ktorá by vôbec plánovala, čo sa stane, keď by som dneska položil pero a na 6 mesiacov odišiel.
na túto otázku vie málo kto odpovedať. Viete nám nalíčiť, že aké vlastne situácie vedia nastať, keď na toto majiteľ firmy skrátka nemyslí a potom sa stane niečo smutné, tragické? Úplne taký klasický smutný príklad, ako hovoríte, je ten, keď si predstavme jednoosobovú SROčku, a to nemusí byť, že obrat 100 000 eur, môže byť naozaj v miliónoch, ktorá má jedného spoločníka a jedného konateľa. Tak ak sa jednému spoločníkovi a jednému konateľovi niečo stane, tak je zrejme, že tá firma nielenže nemá vlastníka, ale nemá ani niekoho, kto by konal. To znamená, musí dobehnúť nejakým spôsobom dedičské konanie a až potom sa vie ustanoviť nový konateľ. Takže je nám zrejme, že toto nie je beh na krátku trať a proste ten nezvládnutý dedický proces vám vie zabiť rokmi budovanú firmu. Toto je určite ako jedna pritom stačí možno mať jedného konateľa naviac. Alebo si dajme tomu postaviť nejakú inštitúciu, ktorá sa volá rodinný holding, ktorá vám vie toto odtieniť. Ale to je na dlhú dobu. Vedia spôsobiť komplikácie napríklad aj rozvody, keď sa nedoriešili nejaké vlastnícke pomery vo firme a jeden z manželov si nárokuje potom na tú firmu? Vedia, samozrejme. Opäť je to veľmi široká téma, pretože musíte skúmať, kto tú firmu založil, z akých peňazí tú firmu založil, či ju nadobudol darom a tak ďalej, a tak ďalej. A práve toto je ten inštitút, kde to BSM vie vám trošku pomôcť. Vie vám trošku nielen pomôcť v tom procese rozvodu, povedzme tej druhej generácie, keď prvá generácia vybudovala podnik, darovala deťom a tie deti nešťastné sa rozviedli. A pokiaľ to nemajú naplánované, pokiaľ nevedia, čo z takejto situácii robiť, tak samozrejme to môže byť veľmi nepríjemné. A hlavne to plánovanie BSM má jednu veľkú výhodu. A to je to, že viete manažovať očakávania. A všetko je o očakávaní. Keď sa pozrieme za naše hranice, tak napríklad v Česku majú tieto záležitosti zrejme ošetrené lepšie. Viete z vašich skúseností možno povedať, v čom by sme sa mohli od našich západných susedov inšpirovať? No my sme mali rovnakú štartovaciu pozíciu, mali sme rovnaký občiansky zákonník a oni v roku, alebo je to 10 rokov späť, vlastne im začal platiť nový korporátny zákonník, nový občiansky zákonník a práve v tom novom občianskom zákonníku v podstate aplikovali veci, ktoré pre to rodinné podnikanie sú veľmi užitočné a vedia práve tým vlastníkom pomôcť to plánovať. Napríklad inštitút predmanželskej zmluvy, inštitút rodinného fondu, rodinnej nadácie, zverenského fondu, kde vlastne eliminujete do budúcnosti nejaké to dedenie. A toto sú veci, ktoré sú veľmi, veľmi fajn, ktoré my tu nemáme. To znamená, že tam by sme sa inšpirovať mohli. Samozrejme, keď sme išli ďalej ešte na západ, tak tým, že, tak som spomínal, oni nemali ten proces podnikania prerušený, tak oni sú na to nachystaní. A hlavne aj tie rodiny o tom vedia, že to beží. Ale stále platí, že ani na tom západe 70% firiem neprežije. Čiže v podstate je to problém, ktorý sa týka aj západných krajín. Jasné. Pokiaľ proste tie veci neplánujete, tak ste v takom istom probléme u nás, ako aj v západnom Nemecku. To je úplne jedno. Na záver nášho rozhovoru by som sa možno ešte pristavil pri tej legislatíve, že možno ktorý nástroj by ste privítali ako prvý? Rekodifikáciu asi občianskeho zákonníku, ale samozrejme nie len to má dopad aj na obchodný zákonník, má to dopad na daňové pravidlá. To je veľká vec. Boli tu nejaké pokusy, veľké, akože celkové, boli tu pokusy len také drobné, ale treba to spraviť poriadne a v celku. Hovorí expert na rodinné podnikanie Michal Šubín. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.